šéf-redaktor časopisu Týždeň, Štefan Hríb. Môžete zobrať mikrofón a uveď si svoje prekvapenia. Ďakujem, Miro. Nebudem veľa hovoriť. Dovolte mi, aby som na pódium pozval človeka, ktorý si za posledné 2 roky prešiel tak trocha svojím peklom. Pán Robert Bezák. Pred 2 rokmi, alebo pred rokom a pol, spolu sedeli v televízii, v lampe a ja som sa vás pýtal, čo je to peklo. My sme si vlastne včera potýkali, že tak ja som sa ťa pýtal, čo je peklo. Tak ty si povedal, že peklo je nedostatok lásky alebo neschopnosť lásky, že to nie sú kotle a čerti, ale neschopnosť lásky. A moja prvá otázka je, existuje peklo aj v katolíckej cirkvi? To je také sugestívne. Samozrejme, že všade je aj peklo, aj nebo a tu na zemi, aj v každom prostredí, aj v tom ľudskom môže byť aj peklo a nebo. Ja mám takým príbehom by som začal pekný. Viete, že existujú také prísne rády, kamalduli a takí, ktorí žijú skutočne ticho, nerozprávajú, jedia len veľmi máličko. Jeden môj priateľ bol u nich na takom stretnutí mesačnom, dokonca takéto prísne, že ho ostrihajú do hola, aby úplne ako keby stratil aj vlastnú vizáž, oblečenie len takom rúchom. A hovorí tomu vrátnikovi, neviem, či chytal väzbu asi. Hovorí tomu vrátnikovi, že máme tu dobre, vy to tak užijete v tichosti a skromne a jednoducho a vy to máte tak blízko do toho neba, ako to ja tak vnímam a ten taký jednoduchý ten vrátnik, tak nejaký taký ten fráter, komu hovorí, to sa milíte. Z každého miesta na zemi je rovnako ďaleko aj do pekla, aj do neba. Takže peklo môže byť všade. No, každý z nás asi prežil nejakú samotu. Môže to byť samota, že stratil priateľov alebo blízkych ľudí, ale stále ešte má nejakú organizáciu, zamestnávateľa, nejaké prostredie, kde sa cíti doma. A ak aj to stratí, ešte stále máme niečo, čo nás baví, čo môžeme robiť, na čo máme talent. Za posledný rok arcibiskup Bezák stratil všetky tieto 3 veci. Vlastné prostredie, mnoho priateľov a aj to, na čo má talent, teda možnosť ten talent využívať. Ja si myslím, že to je naozaj strašne ťažká situácia, ktorá môže s človekom všeličo urobiť a teda sa pýtam, čo táto situácia urobila s tebou. V Biblii je taká veta, ktorú povedal veľký apoštol Pavol, že ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, čo Boh pripravil. Ale to môže byť troška aj naopak, ako ste hovorili, nebo peklo, takže zostane v takej dichotómii. Áno, že človek môže zrazu zažiť aj prostredie, ktoré sa mu zdá, že je to prostredie, ktoré by malo byť prostredie lásky, otvorenosti a blízkosti, niečo, čo vôbec nekorešponduje. A ja som tak bol aj nastavený, aj pripravený, ja keď som ako 18-19 ročný vlastne vstúpil do toho prostredia veľmi naplno štúdiom a potom aj, že som sa stal kňazom o 5 rokov a pred 4 rokmi biskupom. Ja som to prostredie videl ako aj moje vlastné prostredie, teda aj ja do toho prostredia prichádzam so svojimi záujmami, aby bolo pekné, aby som aj ja urobil pekný. No zrazu tak iste narazíte aj na to, že všetci vás nemusia, aj keď to chcete dobre, je to stále akoby vaše. To pochopenie mnohých mojich, napríklad, že som bol na Pohode, to nie je vždy
A nie u každého, aj u tých mojich zarezonoval, dokonca aj u rovesníkov mojich blízkych v tom prostredí cirkevnom. A ja som musel taký prekvapený, lebo zase možno je taká aj trocha naivita, ktorá je aj potrebná, že do mnohých vecí chceme vstupovať aj s takou radosťou, potešením, lebo vnímame, že to je pekné pre mňa. A teda, čo chceš, aby druhí robili tebe, rob aj ty im, a aj naopak to platí, čo chceš, aby druhí boli šťastní, tak to urob, ako to ty cítiš. To sa na ten rok môžem povedať, áno, lebo 2. júla 2012 sa to tak ako keby rozsypalo. Možno aj tým, že ja som u mnohých veciach ostal ako mladý. Mladí ľudia máte jednu veľkú veľké šťastie, že ste spontánni. Zatiaľ ešte nevstupujú do toho života také určité parametre, ktoré vzbudzujú napätie. Ešte to nie je tak veľmi o kariére, ani o peniazoch, ani možno o postavení, ja neviem čo všetko dookola, čo zažiari aj v našom priestore, darmo aj u nás sa dá stúpať kariérne, aj všelijako ináč. A teda taká spontánnosť, taká radosť, ktorá mi ostala ako chlapcov, jeden mi hovorí jedna psychologička, že vy ste stále ako chlapec. To je dobre, to by som si chcel nechať a ja keď môžem nejaký apel mať na vás, ostaňte stále mladými. Aj o 30 rokov. To je dôležité. Nenechajte si to nikdy zobrať. Ja som na toto nerezignoval ani teraz, ale pravdou je, že sa to kde si tá radosť z blízkosti, z druhých, z toho tvorenia spoločného, aj z tej pohody sa usnula nejako nabok. A teraz sa tak sám seba pýtam, dobre, je fajn, keď je pohoda, keď sú ľudia blízko, keď sa majú radi, keď sa vedia zhromažiť pod jedným stanom. Ale kde si ešte dovnútra, keď pôjdete do väčšej hĺbky, musíte nájsť, že je to aj o ľudskej dôstojnosti. Je to aj o pravdivosti, aj o spravodlivosti. V určitej chvíli to v našom živote môže zažiariť. U mňa to tak vlastne prišlo v roku 2012, tak naplno, tak silno. Vedel som, že sú aj ťažkosti, aj krivdy, aj nespravodlivosti, ale ako tak to išlo mimo mňa. Teraz to prebehlo cez môj vlastný život. Otázka dôstojnosti človeka, prijatia, spravodlivosti. A cítim sám, že teraz nie je pre mňa také podstatné v mojom živote, aby som sa cítil byť frustrovaný z toho, že už tak málo ľudí je pri mne. Ale aby som začal budovať aj sám v sebe a nejako do tej spoločnosti priniesol práve tento fakt a budujeme aj ľudskú dôstojnosť. Či je to len o takom pohodovom priateľstve. Ide aj o spravodlivosť. Alebo pokiaľ nás nič netrápi, tak je to fajn. A toto je taký zisk, taký troška bolestný, veľmi bolestný zisk, ktorý mám. Je to pravda, ktorá nakoniec je podstatná pre ľudský život. Je v tom našom živote tá os, tie stĺpy, ktoré držia aj tento stan. Keby neboli, ak ten stan na nás padne, no môžeme byť aj potom padnutou plachtou. Aj stan padol, keď si pripomenieme tak smutne a spôsobí to potom ťažkosť, keď tie stĺpy nie sú. A ja vnímam, že v mojom živote teraz, keby z hora mi povedali, a teraz si všimni tie stĺpy, či v tom tvojom živote sú, či ich buduješ. A ja verím, že keď tie stĺpy upevním, to priateľstvo potom bude ešte krajšie. Odvolanie arcibiskupa Roberta Bezaka sa udialo zhruba pred rokom, takmer presne pred rokom. A ja stále neviem prečo. A pýtam sa veľa ľudí a nikto nevie prečo. Tak sa opýtam aj teba. Prečo si bol odvolaný? Keby si tú otázku asi posunul inde. To je tiež niečo, čo musím prijať a čo je tiež takou pravdivosťou v živote každého z nás, že ak aj niečo na tom živote sa nám podarí, je to vždy len naša zásluha. Je to dané troška aj okolnostiami, možnosťami. Koľky majú naozaj šancu, pretože či už vyšli z nejakej materiálne zabezpečenej rodiny, pokračovať ďalej, možno študovať, chodiť po svete, učiť sa jazyky, dostanú taký ako si rozbeh, lepší ako tí, ktorí tú možnosť nemali, možno aj v ťažkostiach toho života rodinnom a materiálnom. Takže ja osobne si myslím, že ako tým, čím som sa stal, to nemôžem povedať, že no to som si zaslúžil. Áno, toto miesto toho trnavského arcibiskupa, to bolo ako ušité pre mňa. A chvála Bohu, že to pochopili, aj som mal už 49 rokov, mohli aj skôr. Nie. Ako snažil som sa, ja v tom mojom prostredí môžem povedať, že som to nebral, som aj
povedal, že kariérne, že teším sa, lebo ja som nastúpil vlastne do toho svojho kňazského života za komunizmu. No kde som ja mohol sa tešiť, ako budem raz dekanom a biskupom. Ja som vedel, že budem len taká šedá myška, kde si chodiť po tých slovenských mestečkách a dedinách. A tak aj bolo. Za prvých 7 rokov som vystredal 8 miest, čo ma tak ako prehadzovali, aby som si nemohol zvyknúť aj ľudia na mňa. A som sa trnavský arcibiskup, som sa to aj pýtal, no ale čím? Veď iste sa nájdú aj mnohí šikovnejší, jazykov vybavenejší, šikovnejší v tom spôsobe, možno aj manažovania, ale nakoniec na túto otázku nie je veľká odpoveď, že prečo práve ja. Ako je tu tá šanca, to je pravda, mal som 49 rokov, čo sa mne ako mužovi zdá, že je už chvíľa, keď treba niečo aj ukázať. No vtedy som si toho trocha života aj užíval, sa vám priznám. Lebo pokiaľ nie ste až tak vysoko postavení, tak si môžete ten život tak nejako tak uhrať aj po svojom. A možno, že 50% môjho života bolo tak, že čo som chcel robiť aj ako Robert. Ja som si to uvedomil, keď mi teda povedali, že mám byť trnavský arcibiskupom, že môj život sa vlastne stesná do aj nejakého poriadku, harmonogramu. Budem musieť príjmať návštevy, budem naozaj takou osobou, ktorú vidieť. A už to nebude také jednoduché, aj teraz je pre mňa ešte o to ťažšie. Koľký ma poznajú, že sa už pomaličky bojím aj do nejakého, kde si kúpiť pivečko. Ja neviem, že bezák pije. A stal som sa teda tým arcibiskupom s tým, že bolo mi niečo dané, čo som tak aj môžem povedať, však som tu ako biskup, ako dar z neba. Ak teda ten najvyšší vo mne videl tú možnosť, že by som ním mohol byť, ja som za to veľmi vďačný, ja som z toho aj dojatý, sa vám priznal, lebo to, čo si predstavte, že niekoho máte rád, milujete a on vám to vráti, on vás objíme. To je už, ak ste zažili takú chvíľu krásneho objatia, tak človek až od šťastia plače, ani sa smeje. Ja sa musím priznať tomu úprimne, že pre mňa tá chvíľa bola aj zároveň takou radosťou, lebo keďže verím v Krista, ja si to tak aj predstavujem, ako k nemu prichádzam bližšie a bližšie, ako sa snažím aj tým čítaním, štúdiom, životom. A keď on povie, no dobre, poď, už sa môžeme porozprávať. Po tejto stránke musím povedať, že som to tak bral ako niečo nesmierne krásne. Teraz to už nie je, ale nie je to len administratívne, to nie je. To, že niekoho nemáte pri sebe, že teda nemôžete prejaviť, nejakú fotografiu ukázať, neznamená, že ho nemáte vo svojom srdci. Ja som o niečo prišiel, čo je takým ako si vonkajším znakom, aha, to je ten bezák, to je ten arcibiskup, to je ten nástupca apoštolov, to je ten kresťan. Ale ja mám Krista stále rád, aj keď som nie oblečený teraz, možno sa to budú mnohí tí moji si vyčítať, poďte sa takhle išiel oblečený, nemal ani kolárik, ani prsten, nemal ani nič také, čo... Nie, ja teraz cítim, že prišla chvíľa, keď môžem mať Krista v srdci. To je nesmierne krásna chvíľa. A viete, každý vo vašom živote, viete z vlastného života, že až vtedy milujete, keď ten človek vás rozochveje len myšlienkou. A mňa táto chvíľa pre mňa je krásna, lebo to, že som sa stal arcibiskupom, to mi nikto nemôže zobrať, aj keby som ešte bol ako potrestaný do budúcnosti. A tým, ako keby som mal viacej Krista pri sebe, to je tak krásne, že mi to vynahradzuje aj tú bolesť toho, čo sa vlastne stalo oficiálne, viditeľne. O únik z otázky, ale ja ju teda opakujem. Dobre, takže pokúsim sa neuniknúť až toľko, to sa nevieš až tak otvorené. Isté, aj v tom prostredí, do ktoré som ja vstúpil, to prostredie má určitú svoju históriu, určité svoje vízie. Viete, a darmo raz aj v cirkvi dostať sa na určitý post, nehovorme teraz, ja som to hovoril tak nábožensky, tak naozaj tak smerom, ako tak sakramentálne, že Kristus a ja. Ale to je ľudský rozmer. No povedzte, nie je to úžasné byť takým biskupom? Obrovský palác Trnavy, si ho ako poznáte. Všetky zdroje máte k dispozícii, hovorí sa, že cirkev je bohatá, no aj môže byť. Môže byť. Zrazu sa na vás upierajú oči sveta, vy môžete rozhodovať, čo treba robiť. A potom mnohí túžia. A troška, vy poznáte moju históriu, tú ľudskú históriu, ja nepochádzam z toho prostredia trnavského, ani z toho kraja trnavského. Ja som zo stredného Slovenska, z Prievidze, tam som vyrástal, tak som stál v Handlovej, ale z Prievidze, a potom som aj účinkoval v Banskobystrickom kraji. Čiže že prišla potom zmena, revolúcia, to mi umožnilo presunúť sa do Bratislavy, kde som bol 12 rokov. A v podstate to je taký oblúk, ktorý ale obchádza Trnavu, to Trnavsko.
Takže mnohí, ktorí už možno mali takéto záľusk, no, už sa to miestečko uvoľňuje, už si možno kúpili aj červené oblečenie, nechcem povedať, že až do akej miery, lebo niekedy sa smejeme, že až všetko sa dá kúpiť červené, aj trenky, ale už sa tešili a teraz vypadne z toho nejaké meno Bezák. A to ešte najhoršie, aby ste troška boli informovaní, ten Bezák mal len 49 rokov, čo v cirkevnej hantírke je strašne málo, mňa hľadajú za mladého, to je milé. Mám 53, to už je bližšie stovke ako. No. A tak on si prepočítal, lebo v tom úrade biskupskom taký hovorí cirkevný zákon, že bude ten muž, ktorý sa stal biskupom do 75 rokov svojho života. To vyráža dých. Ja som mal 40, 26 rokov. To mnohí, ktorí už majú nakúpené tie červené veci, ako boli potom smutní, lebo bože, on nás prežije. Je to, no, viete, na tom veselíme sa, ale všimnite si, ako aj v spoločnosti ten tlak a kariéra a miesto. To není cudzie nikde, to raz nech sa len nehnevá, keď to budú počúvať cirkevní predstaviteľ, veľmi dobre vedia, že je to tak, že ten boj o tie miesta je ako tá túžba, možno to je čosi mužské. V živote niečo dokázať, byť viditeľný, tak ako chlap spraví kariéru, tým založí firmu, kúpi drahé auto nejaké, má potom viacej žien. Ale v živote, a teda toto je jeden fakt, že vlastne už on tam nie je, už je možné, aby tam bol nový arcibiskup. Čo sa aj stalo. Čiže 3 roky to miesto bolo ako keby obsadené mňou, už je obsadené ináč. A to je jedna vec. Druhá vec je, že isté, keď vstúpite do toho prostredia, ktoré má nejakú takú svoju históriu a nepokračujete v kontinuite, začínate nabúravať vzťahy, ktoré tam boli, lebo ich nepreberáte. Ja som nepreberal tie vzťahy, ktoré mal môj predchodca, nie je problém povedať arcibiskup Sokol. Ani štýl jeho života, ani spôsob správania. Na druhej strane už vyhnem sa nejakým komentárom, takým nejakým kvalifikačným, ale medzi nami je naozaj rozdiel, extrémny rozdiel 25 rokov, takže to ani nikto nemôže od mňa čakať, že ja sa budem správať nejako tak, ešte väčší rozdiel je. To, že tento ľudský faktor je dôležitý, že ako to, čo to robí, to sa to nesmie. Je už to očakávanie, ktoré musíš splniť, čiže to je druhý rozmer. Začali sme naozaj si uvedomovať, že mnohé veci, ktoré sa robili, viete, peniaze sú vždy nebezpečné, aj pre cirkev, reštitúcie. Hovorí jeden veľký spisovateľ, Proncáto, že peniaze sú diablové výkaly. Do určitej miery nie sú, ale na určitou úrovňu už začínajú byť diablové výkaly, lebo začína človek už naozaj byť nimi korumpovateľný. Ja som počul, že to nie je otázka, otázka je o tom, že koľko, nie že či niečo zobere. Otázka je len, koľko mu ponúknete. A keď ponúknete tú patričnú vysokú sumu, tak každý musí sa zlomiť. Však keď vám niekto povie, že dostanete, poznáte ten príbeh o tom $1 000 000, ten neslušný návrh. Otázka je len, koľko. Vlastnú ženu bol ochotný ponúknuť, alebo že povedal súhlasiť, aby išla za Robertom Redfordom. Možno, že Robert Redford, možno práve. Ale vrátim sa späť. Čiže druhý moment. Tretí, naozaj som začal narážať na niektoré cesty, na niektoré línie a aj materiálne, finančné, zmluvné, ktoré by nemali byť. Isté. Veď konec koncov, koľko z toho vyšlo aj v tlači, to nemusím ani opakovať. Taká ako nekontrolovateľnosť, aj ekonomická. Niečo, čo mi nebolo jasné, že prídu financie a neviem, odkiaľ prišli, prečo prišli a kam patria. Príde šek na pomerne vysokú sumu a on nie je evidovaný. To keby som si ho bol nechal, tak som sa aj pýtal raz na finančnej polícii. No a keby som si ten šek nechal preplatiť na seba, no tak by ste boli boháč. Lebo nikomu to nechýba. Nikto sa o to nehlási. Vy ste niekoho neokradli a to sa mi nepáčilo. Ja si myslím, že v priestore cirkvi by nemala byť až takéto praktiky a to som tiež napadol. Možno niekomu spravilo tiež bezsenné noci. A potom boli ďalšie veci, že som bol na pohode, napríklad, že som bol v lampe. Ja sa tak ubližujem tým, že tak chodím vzhľadom na tých, ktoré pozerajú, že čo môžem, čo nie, ako sa mi to patrí. Určite taká vízia toho, ako má biskup, ako vyzerať, ako sa má správať, kde má chodiť, či sa môže bicyklovať, či môže chodiť do telocvične. Tam sa nesprchujem radšej v telocvične, ale sa bojím. No, pri tomto sa trocha zastavím, teda nie pri tej sprche, ale pri tejto mentalite. Mňa vždy tak trocha zamrazí, keď sa takéto niečo objaví, že no tak bol na pohode, to je strašné.
bol v televízii, to je strašné. No. Ešte aj vaši podporovatelia, bol teraz taký rozhovor s českým kardinálom, ktorý sa vás zastal na rozdiel od slovenských kamarátov. A v tom rozhovore ten novinár, ktorý bol zjavne katolík, sa pýtal a vo váš prospech hovoril, že ale veď ten Bezák, veď on je taký fanček, on sa odvážil ísť na pohodu. No a mňa zase zamrzelo, že jakže odvážil, čo to akože behajú levy, alebo čo... Čo je to za mentalita, ktorá spôsobuje, že vám priťažuje to, že ste tu? Čo je to za mentalita? Áno, to je dobrá otázka, to neviem. Možno, že som vyrastol, vtedy pohody ešte nebývali, keď som ja bol, ale tiež už boli nejaké koncerty, Pudis, Lokomotív GT, Karl Gott. Boli koncerty, áno. A to som chodieval, ale to bolo tak v amfiteátri v Bojniciach, troška poznať ten priestor. To nebolo takéto úžasné, mohutné, veľké. Keby som mal 20 rokov, to je bolo úžasné. Bol by som tu od štvrtku do nedele. Áno, toto je niečo, čo nebudem pochopiť. Ono to vyzerá možno aj teraz, keď som tu, že to je populizmus a robím si publicitu. Nie, naozaj. Ja sa to cítim dobre. Ja som sem neprišiel. Keby som tu nebol, necítim to, že aká strašná újma v mojom živote sa stala, lebo som tu nemohol byť. Keby sa niečo stalo, teda, že mi z okolnosti nedovolia prísť. Beriem to ako jednu z faktov môjho života, ktorý patrí do môjho života. Isto snažím sa žiť variabilne, teda keď sa nedá jedno, robím druhé, ale mám stále rád. Bol som na Paula McCartneyho vo Viedni nedávno. Teraz niekto si zase pomyslí, aha, tak to ale bol dosť drahý lístok. A už som zase na tom zle, ale brat mi ho kúpil, sa vám priznám. Takže ja som tým vždy žil. Pre mňa to bolo ako, ja neviem, mi sa zdá, že vlastne žijeme už charakteristiku tej svojej doby. Ja keď som vyrastal, boli teda naozaj tieto skupiny ako Beatles, McCartney a ďalšie, ešte Rolling Stones, ktorí majú 70 rokov, ale pre mňa to boli mladíci vtedy, ktorí skákali. A nosil som aj dlhé vlasy, no ešte som mal viacej vtedy. Dokonca šatku som nosil do školy, na čo som bol akože buržoázny, také klobúky. My sme sa tiež snažili byť nejako, mladí. Mladosť to vždy musí byť niečo aparte, nie? Keď tak pozriem aj na také tie znaky, že nejaké tie náušničky a tak, a nechcem to tu hovoriť, že čo tetovania. Tiež si musím povedať, no dovie, čo by som ja robil, keby som mal 20 rokov, lebo je to nejaká taká atmosféra, ktorú človek cíti, že tam patrí, on nemôže chodiť ako 50-ročný pánko alebo 70-ročný pánko. A toto myslím, že je taký problém, že keď sme aj takú hrôzu, zatvárame sa vo svojom veku, doslova vo svojom veku. Toto dýchovka, to bolo tak dobre, no však, keď sa tebe páčilo, ale a preto si myslím, že keď niekto by prišiel len kriticky sem, no nájde všetko, čo chce nájsť len, samozrejme. Ak chce nájsť, že alkohol, možno niekto si potichučka aj priniesol nejakú flaštičku. Ak chce nájsť niekoho, ako sa dnes si tam zúfalo, tu objíma, nájde aj taký. Ale potom to tak sem preto prišiel. Tak sa... Nie, tak nenájde. Zaujímavé, ja myslím si, že by mohol, lebo... Ale viete, že ja som to videl dokonca aj na náboženskom stretnutí, že som sa musel usmiať, ako tam chlapec s dievčaťom, kde si pri modlitbe sa veľmi tu objímali, si myslím, že až tak by sa neboli museli. To mne pripadalo ako modlitba, keď tak dýchali. Takže musím povedať, že... Musím povedať, že asi tá téma je naozaj taká, akože to dobro a zlo, pravda, hriech a láska, alebo to zlo, to sa nedá oddeliť, že už potom mimo pohody, už je to pohodové všetko. Nie? Všade ten svet, kde je, aký je, tu možno je koncentrovanejší práve tá živá mladosť, niekedy živelná mladosť, všetkým, čo k tomu patrí. Ale kto sem príde nájsť muziku, priateľstvo, blízkosť, množstvo ľudí, ktorí vedia sa tu hýbať, žiť v tomto proste, tak to je úžasné. Ja chodím za tým pozitívnym v živote. Takže keby som sa stretol s dvoma svetonázormi, ten môj sa snaží byť pozitívny, pozerať na život, že aj keď sú ťažkosti, ja ich mám, samozrejme, tiež mám svoje problémy a pokušenie, ale viem, že človek je tu k tomu, aby vedel, že je stvorený k dobrému, nie k zlému. Teda ako žiť a priori k všetkému, že to zle skončí, to je taký pesimizmus, ktorý ja nemôžem pochopiť. Ja som ten optimista, ja keď nájdem ešte aj prepáčením aj to ako
na zemi, keď som bol na horách, to taký trus velikánsky, vedel som, že to nie je o truse, ale o medveďovi, ktorý tam práve teraz behá. Som sa bál, lebo medveď, ale... Takže pre mňa byť s vami, ja by som bol veľmi rád, naozaj, teraz to musím povedať tak, lebo vy sa to aj nahrávať, to budú počúvať aj moji kamaráti, to sa bude všetko presne, každé slovo tu vážiť. Ja by som bol veľmi rád, keby sme tu boli viacerí, keby som mohol ja byť tak ticho počúvať, čo povie ten či onen. Ja som bol veľmi rád, že to pozvanie pred 2 rokmi prijal pán biskup Václav Malý. Teraz to vyzeráme tak, že ideš robiť one-man show, ale ja neviem, koho sa môžem pozvať k sebe. A to mi je skôr smutno. Teraz vám niečo prezradím. Tento host bol preto prekvapením a preto sme to nezverejnili, lebo som sa bál, že keby sme to dopredu zverejnili, tak mu zakážu prísť. No, teda vrátim sa k tomu, že zastanie prišlo od naposledy nového času, od 2 českých kardinálov, od viacerých médií, od viacerých zahraničných kardinálov a neprišlo z domu, od vlastných, od najbližších. Človek je potom v pokušení takej horkosti. Prišla horkosť? To je ako vo vzťahu, keď máte človeka toho druhého rád. Čakáte, že keď budete smední, tak vám podá pohár vody a sa budete môcť napiť. Takže skôr je smútok možno, lebo ja v tom prostredí, ako som povedal, žijem už veľmi dlho, veď 18-19 ročný som vstúpil veľmi špecificky do toho prostredia, už štúdiou potom. Od roku 1984 som sa stal kňazom, teda hýbem sa ako kňaz po Slovensku. Tak ma aj poznajú ľudia, veď ma nepoznajú nejako ináč, nejakého umelca, hudobníka alebo nejakého moderátora, to nie. Takže v tom prostredí my sa poznáme. Slovensko naozaj nie je veľká, ani pre toto cirkevné prostredie a mnohí z tých, ktorí na tých významných pozíciách sú vlastne moji konškoláci. Tak pozrite, vekovo sme si blízky. Čiže taký vnútorný predpoklad máte, že keď niekto je tak starý ako vy a tak ste spolu, čo si v tej škole prežili a takže ako keby je to predpoklad. Musím povedať, že je to len predpoklad. Ja som ten predpoklad rátal tak materiálne, že to znamená aj blízkosť, aj priateľstvo, aj takú, že lásku v tom, že keď sa stane tomu druhému nejaká ťažkosť, teraz vidím sa slovo krivda, ťažkosť, takže naozaj ten som už čo si prežil, že si to všimne, príde, podá pohár. Povie aspoň, nerozumiem tomu, je mi to ľúto. To musím otvorene povedať, čak nakoniec, prečo nie. Mne by stačilo len zafrflať si, že čo to má znamenať. Ja nepotrebujem isté nejaké, teda, že sa urobí sprievod až kde si do Vatikánu, na tie vysoké miesta, že to je náš kamarát, to si nedovolujte, ale tak ako zafrflať. To sa stalo vlastne tými kardinálmi, že oni povedali, to nie je také. Dokonca sú to veľmi významní ľudia povedali, že tam nie je takej kauzy morálnej, že teda také, čo si strašné škandalózne spáchal, že tam niečo inšie musí byť. A mne to stačí. Inšie môže byť to, že som naozaj nejakým iným spôsobom sa správam, že idem na pohodu do lampy, že sa ako s tými, že som reštauráciu chcel otvoriť, urobiť park pre ľudí, aby mohli prísť, že sme noc kostolov mali, aby ľudia mohli tiež prísť, aj bez toho, či sú veriaci, či neveriaci. Toto keby mi povedali, vieš čo, to sa nám nepáči, tento štýl. Beriem to, samozrejme, ja necítim potrebu každému sa páčiť a budem z toho smutný. A toto tak nejako bolo povedané teraz. A preto no to bolo pre mňa v tomto zmysle najhoršie, lebo zrazu vidíte, že dobre, ste priateľom s niekým, pokiaľ ešte až tak oveľa nejde. Potom ide o viac, už zrazu tých priateľov je troška menej, potom ide ešte o viac, už ich zrazu ešte menej a potom ide o všetko a ostať ako Kristus na kríži. Ešte chvála Bohu, že tam predsa len niekto je. A to sa im nestalo. Išlo o veľa, išlo o viac a išlo vlastne o najviac, ale nemôžem povedať, že som zostal sám. Práve naopak, ako keby sa ukázala blízkosť mnohých iných ľudí, ktorých som ani veľmi nepočítal, lebo ani som nebol s nimi konškolák, ani ich tak dlho nepoznám. To je krásne, zrazu vidíte, a to vám môžem tiež povedať, že buďte otvorení stále pre novú blízkosť, nové vzťahy. Práve tam príde ten človek, ktorý naozaj to myslí s vami vážne. Ja som vypol
na tom svojom minulom živote, na tom historickom nejakom, alebo aj nejakom pracovnom zväzku, ale to nie je také podstatné. Ale tá podstata je desi inde. A keď tak aj spomína Štefan, že mi pomohli, áno, to mi tiež vyčítajú, že poď sa, kto sa ho zastáva, Štefan Hríb, však to je vyhlásený liberál židobolševík. A Soros ho financuje, nie? Nefinancuje, možno aj. A ďalší nový čas, áno, lebo na jednej strane si ty, na druhej strane veľmi sporo odetá dievčina, skoro ani vôbec nie. Vidíš to, takýto sa ťa zastavia. A čo by som ja mal podľa vás, alebo podľa nich spraviť? Že teraz som naozaj, že som tak strašne smedný, že mi je zle až z toho a podá mi niekto pohár vody a poviem asi pokrstený. Nie, som. Áno. Štefán by mi mohol podať, ale kto z vás by bol ako neveriaci, tak ako odjehoď, radšej zahynem od smedu. Ja som v situácii, keď každá tá pomoc pre mňa je pekná a ja sa necítim byť ten, že najprv si otestujem si ťa. Kto vám podá pohár vody, to hovorí aj samotná Biblia, tak to je ten vzácny človek pre vás. Ja som v situácii, keď ja sám sa netlačím, ja nevytelefonovám ani do nového času, a to oni dobre vedia, že odťahujem sa od nich. Ani sa nepýtam, nehovorím som, Štefan, do tej pohody musím ísť, aj keby som mal doplaziť. Ale keď už nie je ten záujem, ako nakoniec, že zákaz. Zákaz môže platiť len do miery normálnosti toho zákazu. V tej chvíli, keď ten zákaz už by bol kontraproduktívny, keď by už naozaj bol aj proti aj mojej by som povedal, že ľudskej inteligencii, ja ten zákaz v tej chvíli už nemôžem uznať. To nemôže nejaký absolútny zákaz, že aj keby si nemal naozaj sa čo najesť a napiť, tak len buď ticho. Nie. Ten zákaz musí byť tak postavený, že niečo sa chce riešiť. A ten zákaz nie, že nesmieš. Ale hľadáme spôsob, ako to poriešime, ako to bude dobré aj pre teba. Ako takto není myslené, aký zákaz. Takže ja sa tu cítim byť veľmi slobodný. Vážne riešia, že či ťa podporujú židobolševici, to naozaj... A kto zaplatil všetky tie pohľady? Lebo viete, do Ríma bolo poslaných 18 000 fotografií s mojím obrazom a podpísané, že pozor, aby si neukrivdil. A jeden z našich veľmi významných ľudí, jeden významný, začína sa na T, povedal, oj, to bolo veľmi štiplavé. Kto to len mohol poslať, to treba sledovať. Mňa to veľmi netrápilo, kto to poslal, kto za tým stál. A mňa potešilo, že niekto sa takto zaujal tou mojou kauzou. Takže asi na takejto úrovni by som to bolo. No, okrem pokušenia trpkosti vidím ešte jedno väčšie. Keď príde Robert Bezák na pohodu, tak ho privítá. Keď ešte sme boli iba vzadu a tu už bol potlesk a Mišo Kaščák došiel za mňa, že počúvaj, že to je jak roková hviezda, že ešte tam není ľudia už tleskajú. No, rozumieme to, čo hovorí, páči sa nám to, čo hovorí, je jeden z nás. A môže si potom človek myslieť, že keďže tí ostatní, tí jeho, sú tak troška mimo záznam blbečkovia, tak si môže myslieť, že ja som najlepší. Oni sú vlastne mimo všetci, ja som najlepší. To je z druhej strany pokušenie asi veľmi ťažké. Prišlo? Nie je to pokušenie. Tá bolesť je taká, že to pokušenie nie je na mieste. Nie. Ja sa teraz nerobím pózu. Ja som za ten rok už niečo zásadné prežil. Mňa to neteší nejako, keď aj idem po ulici, ľudia sa zastavujú a podávajú ruky. Ja by som bol rád, keby takto podávali ruku ako trnavskému arcibiskupovi. Tam cítim, že mám mandát a že som asi niečo dobre spravil. Je také zvláštne byť symbolom, keď nerobíte vlastne nič. V tomto mojom prípade naozaj tak, že nemám mandát. Ja nemám kde ani omše slúžiť. Keby sa opýtali, že a kde by sme vás mohli nájsť, poviem, že nikde. Lebo ja nemám ten mandát, ja nemôžem vstúpiť ani tu na územie, napríklad zajtra má byť bohoslúžba, modlitba, ale ja sa nemôžem dovoliť, lebo do tej územie nitrianskej diecézy ja sa nemôžem vstúpiť bez toho, aby mi to nepovolili z Nitry. A ja viem, že to povolenie nemám, lebo som niečo pokúšal. Ja to rešpektujem. Ja necítim. V tejto miere nechcem byť až taký slobodný, lebo slobodný som sa cítim byť na inej úrovni, nie na tom, že ale ja tam pôjdem a budem sa s nimi modliť. Nie.
To sa dá urobiť aj ináč a môžu tu byť tí, ktorí tu môžu byť. Takže ja to, čo prežívam, je tak silné, že naozaj necítim nejakú pýchu z toho, že mňa skôr dojalo, že ste mi zatlieskali, lebo keď som bol aj nedávno, priateľovi zomrela mama, bol som v Sníne, čo je dosť ďaleko od tých miest, kde ja žijem. A ja som bol z toho, nie že natešený a teda hrdý, ale taký dojatý, že koľko obyčajní ľudia prichádzali a podávali mi ruku. Je zvláštne, že ten môj príbeh, ktorý je pre mňa taký tichý, lebo ja už nechcem ani rozprávať, je taký silný pre ľudí. Tomu celkom nerozumiem, že čím som nižšie, tým som vyššie svojím spôsobom. Mňa to skoro dojíma, lebo ja nechcem tento život zasažiť. Prepáčte, ale ja by som nechcel byť stále tak nízko, len preto by som bol úspešný vo vašich očiach. Ak by som mi to rátali ako potlesk. Ja naozaj by som bol rád, keby som to miesto v živote mal také, že ten mandát na to mám, čo robím. Ja som do toho proste aj preto išiel, aby som mohol krstiť, sobášiť, aby som mohol mať veľkonočné sviatky, vianočné. Ja som na Vianoce mal takú omšu na takomto stolíku, sám, ako taký disident. Ešte dobre, že mám rodičov a takých tých blízkych, keď ich môžem pozvať k tomu, ale ináč ja nemám vám kde pozvať. Zajtra je nedeľa. Opäť to bude len stolík. A toto ma stále drží na zemi. Ja neviem, keby toto nebolo. Ja si teraz prídem ako veľký trnavský arcibiskup, možno ten prvý raz to bolo také, že som prišiel teda ako trnavský arcibiskup a som sa tak cítil, že dobre, v tomto prostredí môžem vystúpiť. Po tých 2 rokoch som prišiel takou cestou, kde necítim vôbec potešenie z toho, že toto by malo byť znak úspechu pre človeka cirkvi, Bože môj, pre biskupa, že by mal byť úspešný pre ľudí tým, že už ním nie je. To je hrozná myšlienka pre mňa. To je stále tak, že ty nemôžeš mať žiadne omše? Aby ste rozumeli tomuto, zasa to je vlastne taký rozmer cirkevného práva tiež. Na každom tom území, ktoré sú tak v podstate, aby ste to jednodušené krajovo podelené, Bratislava ako jeden kraj, potom Trnavsko ako ďalší kraj, Nitriansko ďalší kraj, má určeného teda svojho biskupa. Tak v Bratislave je to pán arcibiskup Zvolenský, tu zasa v Nitre pán biskup Judák. A každý má tie právomoci, že on je ten, kto dokonca v minulosti v stredoveku to bolo tak, že ani vstúpiť by som nemohol na toto územie, vstúpiť bez toho, aby som si nechal povolenie. Až také to bolo silné. Teraz to vstúpiť už môžem. Dúfam. Ale, takže... A z toho dôvodu je to, aby som, je to taký vstup do môjho života, ale dobre, poviem to. Keď sa kňazi prekladajú na iné miesta, a vy, ktorí ste veriaci, viete, že sa to občas stáva, tak prechádza z jedného miesta na druhé. Povedzme, ide z Piešťan do Serede. Ale ja som odišiel ako biskup z Trnavy, kde? A tým pádom ja nemám to miesto, na ktorom by som bol oficiálne, normálne fungovať. A robiť niečo potajme, tak ako za komunizmu, joj, ale veď sme už v dobe slobody. A teda, ak tom dobre rozumiem, ty si aj požiadal niektorých biskupov a oni nesúhlasili, aby si na ich území mal omše? Áno. Ale to aj bolo takto spomenuté, že mal som mať také stretnutie na jednom kostole v Bratislave a nebolo mi to dovolené. To tak stačí, asi viacerí to nemám čo povedať. A možno aj z toho dôvodu, že však na čo, veď sú tam druhí, veď tam nemusím byť. Je pravdou, že keď má byť aj napríklad aj tu nejaké stretnutie zajtra, to musí tam byť bezák. Však povedia, však sú tam aj iní, zavolajte si niekoho iného. A to je tak slušne diplomaticky povedané, že radšej nie. Ale toto dokonca bolo teda napísané aj na papieri. A to je taký precedens, viete, zasa to je tiež, čo musíte rozumieť, že keď sa to napíše v jednom tej oblasti, to platí pre celé Slovensko. Pretože to nie je, že tu áno, ale že tu si nie dobrý, alebo tu nemôžeš. Ale tu už si dobrý, tam už môžeš nie. Čo platí v tej jednej dieceze v tom jednom kraji? To sa rozťahne všade. Takže ja sa aj nepokúšam o to, lebo je to troška aj ponižujúce pre mňa. Hovoril si, že máš omše sám pri stolíku. A rozmýšľam, že ako taká omša prebieha. To si pripravuješ aj kázeň? Ja si zrkadlo rozprávam, ako aby som sa aj nie. Je to bez kázne. Čo to je? Sú určité texty, ktoré sú dané, to je tam, ako nemusím nič ja rozmýšľať ani. A v podstate, ak ste niekedy boli na nejakej omši, nejakom kostole, vidíte, že ten kňaz má tú knižočku, číta, má tam písmo sväté, číta.
teda chlieb, víno premieňa, tak to môžem robiť, len je to také smutné, lebo v podstate, viete, to je vlastne na náboženstve, keď už teda môžem troška robiť aj takú osvetu náboženskú. Náboženstvo je o vzťahoch. To je vzťahové na Boha alebo na človeka. Religio znamená, relegare je zároveň aj spájať sa. Že to je pekné, keď sme spolu. Keby tu nikoho teraz nebolo, ale my dvaja, no neviem, či by sme boli až takí z toho. A nejde o to, že do akej miery to vy príjmete, ale chvála Bohu, že môžeme byť ako ľudia, my patríme k sebe. Čiže vlastne aj to náboženské stretnutie, na tom mieste hovorí Kristus, keď sú dvaja alebo traja v mojom mene. Lebo je to také prepojenie srdc, duší, možnosť, ja poviem, ty povieš, odpovede, to taká vzájomná súľad. Človek nikdy nemôže zostať sám. Ani pred tvárou Boha, lebo sa zdá, že však ako mi stačí, že ja a Kristus nie. Do toho vzťahu s Kristom nutne mi patria ďalší ľudia a toto je pre mňa jedna z veľkých ťažkostí, ktoré vlastne nemôžem mať. Asi všetci máme v sebe otázku, že čo bude ďalej. Teraz končí obdobie takého voľna. Pre teba rok a asi všetci sa pýtame a všetci by sme asi chceli, že aby sa to nejak vyriešilo, aby si mohol mať tie omše pred ľuďmi, aby si sa mohol s ľuďmi stretávať ako uznaný kňaz a biskup. Ale nevieme o tom nič. Vieš o tom viac? Ja som sa naučil v tomto mojom príbehu, ako on začal toho 2. júla, už nemať nejaké vízie, lebo toľko toho bolo, toľko aj tých mojich, už hada sa to už dorieši, predsa len príde nejaká tá veta, tie vety chodia aj tak veľmi neskoro. Tak aj kardinál Český niečo povedal, ale on to povedal len pred týždňom. Ale tá situácia je pre mňa ťažká už rok, viac ako rok. Na jeden z tých lámp som dostal otázku, že ako sa mám. A oni lapaj nevypli mikrofóny, ja poviem, že mám veľmi ťažkú chvíľu v tejto. To bolo v januári, vo februári vlastne roku 2012. Čiže to už je veľmi dlho to už. Je to naozaj niečo také, čo už sa nesnažím mať nejakú víziu, že čo bude zajtra. Či mi pápež František nezavolá, že no príď ma pozrieť. Lebo ja neviem už, keď tak ani nechcem mať už nejaké také myšlienky, lebo sami ste možno čítali, že koľko, že petície, 15 000, išli tam tie fotografie. Listov som napísal už aj veľa do Ríma, lebo však ja som sa snažil aj obhájiť aj tú svoju pozíciu. Na nič neprišla odpoveď. Na nič. Takže, a teraz to, že bol menovaný pán arcibiskup Brnovi do Trnavy, tak troška mi dáva ako keby tak za pravdu, že asi tá moja kauza nejako nesie bokom, lebo to menovanie za arcibiskupa, to bol môj pomocný biskup, teda môj pomocník, ktorý vlastne prebral teraz ten úrad, mi prípada ako takým zatvorenie kruhu. A 2. júla bol vymenovaný a ja som 2. júla bol odvolaný rok po roku. Takže keď tak trocha vnímam a čítam to z tejto strany, neviem, či tam hore niečo aj došlo. Už potom, ak to teraz budem taký pietistický, dobre, možno to nie je o ľuďoch, ale ja som aj teda biskup, ktorý patrí Kristovi. Ja tak by som tak vnútorne chcel povedať si, že tak mi len Pán už teda pomôže. Nie je to o ľuďoch, nie je to o tých, ako to sa to vyrieši, nejako tak spoločensko, psychologicky. Možno to naozaj musí byť až také vyriešenie z neba. Ale to troška sa aj bojím, ak by som teda mal ten svoj príbeh postrúť až tak veľmi vysoko, že Kriste, pomôž mi s tým, lebo ja nevidím žiadne iné riešenie. A keď ste ma už teda vyzvali k tomu, aké ďalšie riešenie by malo byť, to môže tak troška predsunúť. Ja osobne si myslím, že odídem do cudziny. Aj keď ma majú ľudia radi, ale Slovensko sa pre mňa na tejto úrovni zatvára. Nechcel som, ale dá sa žiť aj inde. Ja som mal to šťastie, tiež tak pozerám spätne na môj život. Bolo mi umožnené žiť dlhší čas v Taliansku, Nemecku, Anglicku a tam som tiež videl, že dá sa existovať. Ako mám už tie návyky, mám tam aj priateľov, ktorí písali priatelia z jednej krajiny, prídi, tu ti bude dobre, my ťa máme radi, budeš tu môcť fungovať ako potrebuješ. Takže je to také troška ako smutné, že byť disidentom, ale ak to bude treba, lebo ja sa nemôžem žiť len z toho, že ľudia však teda mi zatlieskajú a poznajú ma, na ulici ma zastavia. To nie je môj život. Môj život je mandát, ktorý chcem mať. A keď ho inde budem mať, tak za ním pôjdem.
lebo Slovensko bude bez teba chudobnejšie. Že sa ja jeden rozplakal. Lebo ja som chcel Slovensku ponúknuť svoju víziu. Ja by som ju nenazval, že bola populárna. To bola vízia takého kresťanstva, kde sa môže dobre cítiť aj ten, kto tak veľmi kresťansky ani možno nežije. Lebo došli sme dnes do nejakej takej úvrate toho nášho života. Viete sami, ako sa mnoho raz tie naše rody poprepletajú. Ako sa stanú mnohé fakty fatálne, že už to nevieme vyriešiť. Už mnohé rozvody, pravda, mnohé problémy, ťažkosti. Ja nemôžem pozerať stále, že ideme budovať niečo elitné, lebo kto ten elitný je? Veď ani ja nie. Takže ja som mal takú víziu, aj cez tú noc kostolov otvoriť ten priestor, povedať si, nebojte sa, neznamená, keď sa nevieš krásne prežehnať, že už nič duchovné ťa nemusí zaujímať. Možno keď sa do toho kostola prídeš sadnúť, že sa popozeráš, tú atmosféru nasaješ, to je stretnutie s Bohom. Keď podáš len pohár vody niekomu rád, to je tiež tvoj náboženský skutok. To bola moja vízia, tak som nejako absorboval cez ten môj život. Ja som dostal tú milosť, že som do roku 30 svojho života, v roku 90, žil na uzatvorenom komunistickom svete. Ale potom sa mi otvoril celý svet. Študoval som v Taliansku, pracoval som v Nemecku, pochodil som po Amerike, aj v Petrohrade som bol nejaký v Rusku. Tak ja som sa cítil byť tak, že dobre, už si pochodil dosť a teraz to odovzdaj. Ako to nebude veľký záujem, čo sa dá robiť, tak pre mňa to je veľké bohatstvo. Viete, poviem ešte jednu takú vetu, niekedy nie je dobre byť až toľko vedieť. Niekedy možno, keď to poviem tak zlomyselne, lebo to nie je pravda. Vedomosť je moc. Čím viacej sa snažte, choďte do sveta, využite to. Ja keby som mal tú možnosť, čo máte vy, Pane Bože, to je bolo úžasné, aby som chcel študovať vo svete, aby som chcel každé prázdniny si tráviť. Aby som si videl ako živí ľudia, to bola pre mňa fascinácia. Ja som bol taký šťastný, že som mohol v auguste 90, ako v tej prvej várke študovať do Talianska. Pre mňa to bol kultúrny šok vidieť, že ľudia aj ináč rozprávajú, ale aj žijú. A že je to pekné, že je to možné. Keď sme boli vychovaní tak, že keď platí A, platí B, platí C, platí D. A ja som pochopil v tom svete, že keď platí A, potom ešte aj A1, A2, A3, A4. A keď platí B, potom ešte B, sa to rozvetuje. Život je úžasne krásny, nie že ak nežiješ takto, tak je s tebou koniec. Nie, aj takto môžeš, aj takto môžeš. Koľko ľudí, toľko ciest. A keď žijeme úprimne, sú to krásne cesty. To také bolo moje posolstvo, o ktorom som tak nejako cítil, že mám mandát z hora posunúť ľuďom na Slovensku, že naozaj to môže byť krajšie. Aj to stretnutie, aj tie civilné stretnutia, ktoré som robil, nebolo populizme, keď sme požehnávali vína. To je taká krásna práca z tej zeme, tej slovenskej, tej fantastické vína, to robím reklamu pre vinárov. A kupujte len slovenské vína, nekúpujte, lebo žiadne lepšie nie sú, ale toto bol môj cieľ, takže na tejto úrovni som tak ja cítil, že by som mohol existovať a žiť. A to bohatstvo pre mňa je veľké. Možno z toho som smutný, lebo keď už máte toho veľa vo svojom srdci a potrebujete to vykričať, tak vám je ľúto, že vám niekto drží, že vám držia ústa, že nie, nesmieš a sa to nepatrí. Dajte si pozor na jednu vec. Nebudujme Slovensko, ktoré má vo vízii niekto, lebo mám taký pocit nešťastný, že ideme budovať nejaké také, že za Boha za národ. Také národné, nacionálne Slovensko. A žiaľ Bohu, musím povedať otvorene, aj cirkev tomu prikladá dosť zásadný rozdiel. Pozor na Čechy, pozor na Rakúšakov, pozor, bože, na čo už dnes pozor? Môj brat žije v Rakúsku so svojou rodinou, tak má dať pozor na Rakúsko. Ja som rád, že sú tam, že majú tie možnosti, ktoré majú, že vedia, moje dieterky perfektne po nemecky opravujú ma, Robko sa nepovie brúke, ale brívke. Hambím sa aj, že neviem tak dobre ako oni, ale nemal som tú možnosť. Nebudujme niečo, čo je uzavreté enem pro nás a takéto to naše, a my tomu rozumieme a to nám stačí a také kmotrovské, priateľské, to naozaj, vy ste máte tú šancu. Ja vám poviem, že pochodil som po svete, ale ja som bol vždy hrdým Slovákom. Aj keď som bol s Kanadianom, aj s Američanom, ja som si nechal po nose prnkať. Nechajme sa prnkať po nose nikdy. No, ja mám ešte veľa otázok, ale nehodia sa v tejto chvíli a položím už iba dve.
jednu Robertovi Bezákovi a jednu Antonovi Strelcovi, ktorého týmto pozývam na chvíľočku na pódium. Otázka pre Roberta Bezáka. Po tom všetkom, po krivdách, po ohovorení, máš rád svoju cirkev? Ja som už tej odpovedi povedal, že to prvé, čím začíname, asi je naozaj to, že to dievča je pekné, má pekné vlasy, oči, ale to druhé potom, čo prichádza, je aj ako zmýšľa, aké má vnútorné prežívanie a srdce. Možno, že ja som to cirkev tak žil na počiatku naozaj, že som nej vyrástol ako malý chlapec, dokonca som hral ping-pong. V jednom kostole na fare sme mali ping-pongolistvo, chodil som na výlety. Pre mňa ten priestor cirkvi bol aj taký sociálny zázemie. V tomto mi bola veľmi blízka, to tak ako keby sa bolo rozpustilo. Ale ona stále v sebe má tú potenciu byť tým stĺpom. Ona v sebe stále má, neviem si ani predstaviť, že kde inde by som mal ísť hľadať, lebo som dostal takú otázku, že či neopustím cirkev. Nie. Ja v nej ostanem, iba že by cirkev opustila mňa. To by som dúfal, že teda to neurobí. Ale ja cirkev neopustím, lebo ja tam tú potenciu vnímam, totiž to nie je tak veľmi o ľuďoch. O tom, že práve sme narazili na nejakého šikovnejšieho či menej šikovnejšieho kňaza. Ale pre mňa je stále cirkev o Kristovi. To, čo som povedal, že keď aj tá omša sa slúži, to je, áno, on je tam a ja som rád, keď tam budeme aj my. Ale on tam je vždy. A ja si neviem predstaviť, že by som len žil nejaký taký že čistý vzťah, že mne stačí Kristus a aj ma nezaujíma. Ja si uvedomujem, že je to tým kostým ľudí. Všetci tí, nielen tí dobrí, ale možno aj tí nie dobrí. Nielen tí, ktorí mi prajú a ktorí mi neprajú. Ja nakoniec, aj keď som hovoril o nejakom mojom odchode, sa možno musím uhnúť voči tým, ktorí nevidia to moje účinkovanie pozitívne, ale ja v tej cirkvi nachádzam aj tých, ktorí ho pozitívne vidia. A za tým by som mohol ísť. Otázka. Otázka pre Antona Serholca. Je možné, ja som to nečakal, ale je možné, že teraz to, čo sa tu deje, je vlastne taká rozlúčka s Robertom Bezákom, čo sa týka Slovenska. Anton, môžem ťa poprosiť, aby sme ho vyprevadili tvojou modlitbou? Najprv k Robertovi Bezákovi, neviem, som informovaný, odprevadíme ho, ale môj názor na to je, že my sme súčasťou jedného veľkého procesu, ktorý sa už udeje aj na najvyššej úrovni, že cirkev sa zrieka svojich postojov, svojich tradičných priestorov, gest a obradov, ktoré už málo rozprávajú. Aj nositelia sa stávajú iní toho Ježišovho. Ja v Robertovom príbehu vidím tento posun. Biskup z úrovne teritoriálnej, ktorý spravoval majetky a mal dozor a kompetencie a riadil, sa to posúva do úrovne personálnej. Tam cirkev, kde sme my a kde je 999 promile veriacich ľudí, tak títo budú nositeľmi
aj správcami, aj tí, ktorí budú voliť a delegovať múdrejších a oddanejších, tak pre mňa Bezák je znakom toho, že tá mnohovrstvená spoločnosť, cirkev, že dostáva podporu práve na tej základní bázis. A ja to vítam. Chvála Pánu Bohu, že sa mu to stalo. Aj napriek tomu je to ťažké. Ja som tiež ako oveľa stupňov nižšie radový kňaz, dokonca kňaz robotník, ktorý už 28 rokov žijem bez fary. Z núdze som urobil čnosť a prijal som to ako osobnú stigmu, osobné poslanie a zdá sa mi, že tadiaľ toto pôjde. Jeden pokus pekný bol za komunistov, keď sa čakalo, že komunisti to budú tak likvidovať a gumovať bezohľadne a tvrdo cirkev ako jej štruktúry, že to bude ako v Albánsku, že bude cirkev zakázaná. Začali svetiť, že na tých mužov alebo slobodných, ktorí sa prihlásili, Korek si na tom vybudoval napríklad veľmi záslužnú kariéru, že svetil týchto ľudí. A myslím si, že tadiaľ toto pôjde, ak Robert zoberie svoje poslanie, nikto mu to nemôže zobrať a budú sa hlásiť ľudia a budeme pri ňom stáť. Za ním je vysoké percento ľudí, osobitne my nie sme jediní, čo pri ňom a za ním stojíme a bude našim pastierom, našim priateľom, ale tiež my už nebudeme dobrúčké, poslušnučké ovečky. V procese dospievania chceme byť dospelé a dospelí, začíname mať názor a vyprosujeme si, aby s nami rozprával, keď je príležitosť, alebo aby sa vytvárali grémia, ako aj toto tu, kde s nami rozpráva svoj príbeh, kde my sa k nemu prihlásime a zajtra, keď budeme mať názor a budeme ho presadzovať, vidíme to ako cestu, ako svoju cestu, svoj príbeh a príbeh tohto národa, ktorého súčasťou sme, tak Bezák sa stáva našim pastierom a vytvoria sa nové štruktúry. Tento proces nie je u konca. Tento proces sa len začal. Tak ja som začal. Tak ja ho vítam medzi nami ako nášho pastiera. Nemám krajší dar, ktorý by sme mu dali, ako to, že sa pápež si vyprosil hneď na začiatku, aby sme mu dali požehnanie. Dáme Bezákovi požehnanie. Prosil o krátku modlitbu za neho. Bože, Hospodine, ďakujeme Ti za Tvojho služobníka Roberta. Po celý život sa snažil byť našim priateľom, bratom, slúžil nám podľa všetkých darov, ktoré si mu daroval, rozmnožoval ich pre náš osoch a pre našu radosť. Ďakujeme Ti za to, že si ho vyvolil
za svojho služobníka, kňaza aj biskupa a my sa k nemu hlásime a chceme pri ňom stáť a tebe slúžiť. A nám daj silu, aby sme čím menej potrebovali pastierov a rukovoditeľov, daj nám silu, aby sme dospeli, že spolu s ním budeme kdekoľvek, budeme tebe verní tomu dobrému, peknému, pravdivému, spravodlivému, čomu sme uverili, aby sme svoj život naplnili zmyslom a jemu daj dar, aby dobrí ľudia pri ňom vždycky stáli a svoj príbeh, aby dokončil s tvojim požehnaním aj s našim šťastlivo, sebe pre radosť a nám na radosť a tebe na slávu. Prosíme to skrze Krista, nášho Pána. Amen. Mimochodom, on to ešte bude mať zajtra ráno takú pobožnosť, kto chcete, príďte. A v tejto chvíli nechcem sa lúčiť, lebo verím, že sa ešte budeme stretávať, ale chcem iba poďakovať Robertovi Bezákovi za to, že tu bol aj pred 2 rokmi, aj teraz. My veľa pre neho nemôžeme urobiť, ale v skutočnosti sme pre neho urobili podľa mňa najviac, lebo sme mu povedali, že ho máme radi. Robert Bezák. Robert Bezák, Anton Soholek, Štefan Hrík.